Čaute, vítam vás pri hre Minecraft. Tento Minecraft bude mať nejaké série, takže ak sa ti bude páčiť táto séria, určite mi plasný like, odber zvonček a ak chceš so mnou hrať, tak určite mi napíš, do popisku ti dám môj Instagram, na ktorom mi môžeš kľudne napísať, aby sme spolu mohli hrať Minecraft. Určite tento týždeň čakáte GTAčko, alebo Watch Dogs, alebo hociakú hru. A ak nebudem dlho vonku, tak ešte stihnem natočiť. Neviem, ak sa volá tá hra, strašne má ťažký anglický, no pre mňa to je strašne ťažký, ale proste neviem ho prečítať poriadne. Takže dobre anglicky viem, ale neviem ho prečítať, to je ten problém. Takže určite ma nezabudni sledovať pre viac videí z Minecraftu, z hociakých iných hier, ktoré existujú. A určite mi dajte do komentáru nápad na nejaké hry, ktoré môžem točiť, ktoré bavia vás a určite by mohli baviť aj mňa. Tak mi určite vedieť. Takže tak. Do Minecraftu som si nastavila shadere, aby sa mi lepšie hralo. No proste, aby to krajšie vyzeralo. Pre nič iné tie shadere nemám nastavené. A vyzerá to strašne pekne. Ja som rada, že sa mi podarili stiahnuť tie shadere a že sa mi proste podarilo ich nastaviť do hry a hrať s nimi. Tak. Takže určite ma nezabudni sledovať pre viac videí a my poďme na Minecraft. Poďme na to. Čaute, tam v dnešnom videu si zahrám Minecraft. Takže poďme na to. Nastavila som si shadere na to, aby to proste bola takáto reálnejšia grafika. Tie shadere si nájdete úplne ľahko na počítači. Mne s tým poradil kamarát, ako sa to dá stiahnuť tieto shadere, tak som si ich stiahla. A teraz ich tu preto mám. Je to veľmi ľahké si ich stiahnuť, čiže ak neviete, kľudne si pozrite ešte aj tutoriál na YouTube, tam vám to ukáže, ako si tieto shadere stiahnete. A my si ideme vybrať nástroj, pôjdeme ťažiť do bane, pôjdeme si stavať dom a následne z tejto hry bude pokračovanie, aby ste vedeli, ako všetko ďalej pôjde. Čiže ak sa ti určite táto séria Minecraftu bude páčiť, určite plesni lajky, odber, zvonček, aby si videli ďalšie nejaké video z tohto Minecraftu, let's playu, aby si už nič nezmeškal. Ideme si naťažiť trošku kameňov, aby sme mali nejaké tie kamenné veci, lebo ináč bez kameňov sa nezaobídem a keď nebudem mať kamenné veci nevyťažím si, ťažko sa mi bude ťažiť bez kamenných nástrojov, tak preto. No, voda je strašne realistická, čo sa týka týchto šét, ak sa ježiš, delfín. Počkaj, delfín nejde náhodou na ne, to je delfín, ne? Či? Neviem. Viem o tom, že delfín ide na nejaké ovocie, že ovocie, a na niečo proste ide. No vidíte, mám kamenný krompáč. Je to úplne, že realistické. A to sa mi najviac na tom páči, pretože mňa nebaví hrať ten Minecraft, ktorý proste má ledva nejakú grafiku, že proste má obyčajnú ako každý ten Minecraft. Tento je lepší v tom, že ho má proste takúto realistickú a proste to sa mi najviac na tom páči. Ak by ste si so mnou chceli zahrať, určite mi napíšte na Discord alebo Instagram, ja vám vždy do popisku hodím Instagram. Tu sú melóny, aby sme mali čo, aby sme mali čo papať. Ešte dobre, že sú tu melóny, lebo neviem okolo žiadne zvieratá, tu nevidím, čiže nechci skapať. Bambusíček si zoberieme. GG. Taká príjemná hudba je tu. Viete, čo je škoda na tomto Minecrafte, že proste sú také Minecraft, ktoré keď zo spodu proste odsekáte, tak vám padne celý strom, ale na tomto to nejde, neviem prečo, ale okej. No, dobre, nič ani. Tu je tento taký oný, z toho mi vždy vypadne flint, ale neviem na čo mi to bude, keďže to není to, čo ja potrebujem. Dobre, berieme si ešte ďalší kameň, aby sme mali, lebo potrebujeme kameň, aby sme potom si ľahšie vyťažili železo a tak. Toto tu je. Ja keď neviem, či mi toto bude na niečo potrebné, ale tak zoberieme si to. Už keď to tu teda je. A ináč, dala som vám taký
taký oný, aby si, jak sa to volá proste, to je jedno. Dala som vám taký odkaz, kde mi môžete poslať papieriky alebo nejaké oné a ja to potom budem na videu otvárať, takže už si pošlite. Máme tu uhlie, čo je dobré, že tu máme uhlie, aby sme mohli si robiť točky a aby sme mali s čím svietiť, aby sme neboli proste potné. Šetie. Ok, robíme si loďku, aby sme sa mohli konečne niekam dostať, lebo tento ostrov je taký trošku mŕtvý. A hen tam vidím ďalší ostrov, aby sme teda na ten ostrov mohli ísť. A určite čakáte nejaký tento týždeň, určite GTAčko. Určite zahrám GTAčko a možno Fortnite, ešte neviem. Fortnite sa potrebujem poradne naučiť, až potom ho môžem hrať. Ok, tu je strašne veľký ostrov! A lepšie než je henten. A dúfam, že to budú zvieratá. Oh yes, ok, tu sú tie dobré stromy, proste, ktoré hneď naťažím, tak proste je tu aj toho treba, ktorého by mi mal automaticky vyzerať krajšie dom. Ok, vystávame sa hore, aby sme to mohli niečo bojo, proste to sú strašne vysoké stromy. Ja neviem, na jakého takéto vysoké stromy robia, ale však ok. Čo to je tá potopená loď, ne? To je tá potopená loď, ne? Ktorá je vždycky vo svete. No v každom není. Na mobilnom onom to tuším není, alebo je. Ja som to ešte nevidela u nás na svete. Možno to je, ja neviem, ja som to ešte u nás na svete nevidela, ale chcem to vidieť. Ideme sem, máme na to, aby sme tam proste mohli urobiť taký vzduch, aby sme mohli dýchať, lebo tieto bublinky, keď prejdú úplne do piči niekde, tak potom už nemáme vzduch, sorry. Oh, yes, to je čistka. Železo! To je železo, čo ti dáva. To si nemyslel, že nájdem železo hneď. To je železo, čo ti dáva. A už to asi čestka není. Vši? Už tu dole. Ok, tam som nenašla nič vo vode. To je proste mŕtve. Dobre, vnútri. V tej vode je to mŕtve. Tak máme tu mapu a ideme ďalej. Našli sme tam aspoň taktéž mapku. Sme tam našli. Aspoň podľa mapy sa tam niekam dostali. No. Vidím, že tu bol nejaký ostrov. Ok, vidím tu ostrov. Dúfam, že tu niečo tam bude. Ideme dole. Bereme, aby sme mali vzduch. Aj, ale chcem sa zase utopiť. To je železo. Hento, lebo to tam tak svieti. No dobre, tu si dávame dvere, aby sme mali svetielko. Vzduch, kyslík. Bo tu máme väčšinou iba kyslík. Keď to tam takto položíte dvere. Dobre, tuto. No. No áno, to je železo. Alebo ho zoberieme. Ale pekne svieti v tej vode, lebo to je také... Pekne, ako to tam svieti. Chceme si povrať piesok, aby sme sa mohli vystavať hore, lebo sa len tak kopať. Počkaj, ale to je až moc svetlo na mňa, ne? Áno, až moc svetlo. Ale ok. To je ten pekný poklad. Baby, I'm on you, I'm on. Ok, baby.
Dúfam, že ste videli, no už je tma. Vyzerá dobre. Dúfam, že ste videli moje video s mobilným Minecraftom. Máme ložičku, pre ktorú si samozrejme, že ideme. Henta, tá mobilná verzia už pokračovať nebude, lebo to ma nebaví. Tak radšej takto. Počítačovú verziu radšej budem hrať. To je zábavnejšie podľa mňa. Hrať na počítačovú verziu. Než to na mobile. Maybe, to čo tu je? Čo? Je to krab? Jaže, co to je? A to je krab? Toto co je? Co to je? Ideme niekam, bože, musí byť tma. A nemusela byť tma. Opäť sme zase na tomto ostrove. Sme to druhý ostrov, tuším. Neviem, je mi to jedno. Yes. Toto travu, to čo je? To je zaraz. Really? Ovce. Áno, ideme si ostrihať. Aby sme mali vlnu a tam je. Amo 3. To je jaké dobré to Amo 3. Amo 3, ty kokos. Dobre. Ideme si robiť posteľ. Aby sme mali kde spať, že? No bez postele nemáme kde spať. A aby sme sa mali aj kde... Ono toto vrátiť skapeme, aby sme mali sa kde vrátiť. GG. Čo za strom, bože. Taký som v živote nevidela, ale... Oka. Strašne divný strom. Hore už nedosekám a nevadí. Co vystavím hore, no? A to čo je za... to čo je? A to je to... To čo je? Toto bolo... Toto si pobereme, no? Jen to ešte dosekám. A co to je? Kokos! Jaže, co to je? To je kokos. No, na hovno, že proste keď to z dole tak odseknete, tak proste by padol celý strom a tak toto tu není. No, nevadí. Shit is shit. Shit is shit. No. GG, tu budeme mať možno dom. Neviem, asi tu robíme dom, neviem. Ešte neviem. Ale asi hej. Neviem, vidím. No, kurva. No. Dobre, papa má rybičku. Ale budeme tu mať asi dom. Asi si ho tu postavím. Možno. Ale áno. Sí. No, čo tebe? Tak pokračovanie uvidíte v druhej časti. Tak zatiaľ sa majte. Čaute.